Pištoľ, ktorú si teraz ukážeme, je od chorvátskeho výrobcu HS Produkt. Model HS9 je v kalibri 9 Luger. Jedná sa o 16-ranovú zbraň. Dĺžka hlavne 102,5 mm, celková dĺžka 180 mm, váha zbrane 794 gramov. Hrúbka 33 mm. Zbraň má dlaňovú poistku, výstražník pri natiahnutí. Bez tlačenia dlaňovej poistky nie je možné vystreliť. Zbraň od chorvátskej firmy HS Produkt, model HS9, kaliber 9 Luger.